Sláva Isusu Kristu. Ešte raz krásny, požehnaný, sviatočný podvečer, deň, jednoducho deň, ktorý nám pripravil náš nekonečne milujúci Abba Ocko. A ja sa teším, lebo neprichádzam sama. Prichádzam s ľudovou hudbou Prešovčan. Chlopci, vitajte. A prichádzam aj s touto krehkou reťazkou, ale pritom nesmierne veľkou, mocnou zbraňou. Zbraňou, alebo možno, že tak jemne povedané, kľúčom. Kľúčom, ktorý drží Mamka Božia, ktorá stále putuje so mnou. A ja ti, Mamka Božia, ďakujem, pretože ty vieš, že ja som úbohosť, slabosť, nič. Ale kde je Duch Svätý, tam je sila, tam je radosť, tam je pokoj a ty si tá, ktorá to vyprosuje. Ty si tá, ktorá drží túto zázračnú reťazbočku, s ktorou sa dokáže otvoriť každé jedné ľudské srdce, keď dovolíme. A ja môžem povedať, že v tomto čase slávim krásne 22. narodeniny svojho nového života. Života, ktorý mi vyprostila Mamka Božia. Alebo lepšie povedané, kríž, ktorý som dostala, neostal iba pre mňa samotnú, ale tak, ako sme ju dostali všetci pod krížom za spoločnú mamku, tak som ju dostala aj ja. A tak, Mamka Božia, teba zvlášť chcem privítať. Včera krásny sviatok Lurdskej Panny Márii, mňa obratila Fatimská Panna Mária a na Slovensko prichádza nepoškodnená čistota, jednoducho Mamka Božia, ktorá všetkých, naozaj všetkých, bez rozdielu, túži priviesť cez svoje nepoškvrnené srdce do srdca nášho Spasiteľa, Kráľa neba a zeme. Do srdca, ktoré pre nás bolo prebité, aby nám darovalo nový, večný život. A tak, máte problém, máte starosť, odišiel vám niekto blízky, stratili ste prácu, trpíte, nebojte sa. To je všetko preto, aby nás nebeský Ocko lepšie objal. A vtedy berte ruženec, lebo modlitba má veľkú moc. A toto je celý nový zákon. Kto švatý ruženec modlitýša bude, každej šas Mariovo carství nebesné ratovati bude. To čvatý ružanec z neba je poslanej. Samaho Marie, samaho Marie, prekrasno spívaje. Bohorodica divo, raduj si ja, obradovaná ja Márie, Hospod s tobou. Blahoslovená ty v ženách i blahoslovený plod života tvojeho. Jako rodila jsi Krista, spasa i spaviteľa dušom našem. Ráno a do poludnia sa pomodlíme. Rádostnej i svítla, ružanec prešvatej, poludne stradalnej, bo Isus rozpiatej. Tak sa pomodlíme. O tretej hodine korunku k Božiemu milosrdenstvu, skrze ktorú nám Pán Ježiš prisľúbil, že spási každú dušu hriešnú. Večer je slavnostnej ku presviatoj Trojci. Vprozná, mamičko, vprozná, mamičko, u Boha milosti tých 20 tajomstiev, ktoré sa modlíme. Príjmi ich, matička, vrúcne ťa prosíme.
hriešným. Odpuste na vina. A mamka Božia, ak treba, kľakni si aj na kolena pred svojho syna a oroduje výnimočným spôsobom. Ale tak, ako som povedala, nie všetko nám osoží. Ale čo Boh robí, je to správne.